Košice, Košice. V tomto zápase nám nevychádzala streľba tak ako doma, myslím, že to bol najväčší rozdiel. Aj vyložené jasné pozície spod koša sme zahadzovali, čiže sme sa nemali o čo vážne oprieť v tom prvom polčase. Aj v obrane nám to celkom škripalo, takže z našej strany to nebol najlepší zápas určite. Ešte tá prvá štvrtina dávala družstvu Ružomberka ako takú nádej potom, ale prišli naozaj dve strelecky veľmi hluché 10 minútovky a už asi to bolo ťažko v tej poslednej s mankom 14 bodov doháňať. No jasne, snažili sme sa ten výsledok skresať čo najmenej, čiže na čo najmenší rozdiel, ale hovorím, tá streľba zvonku, tam bola nízka úspešnosť, čiže vážne sme sa nemali o čo oprieť aj spod koša. Nedostali sme tie lopty pod kôž a ak aj áno, tak tiež nám to veľmi nešlo, čiže asi preto, no. Štvrtý duel už budete hrať s tým povestným nožom na krku v podobe teda matchballu Good Angels. Doma ste ale najmä v tom druhom zápase predviedli úplne iný výkon, čiže opäť sa bude karta obracať na Liptove? Ale tak nič nie je nemožné, my neskladáme zbrane, nemáme čo stratiť, nie sme pod žiadnym tlakom, čiže môžeme len prekvapiť. Určite doma sa nám hral lepšie, máme tam svojich fanúšikov, plno ľudí, ktorí nás prídu pozbudiť, čiže ideme do toho, nemáme sa čoho báť a nemáme čo stratiť, čiže nikdy neviete, čo sa môže stať.